Meditácia, otvorenie srdca. Vítaj v priestore svojho srdca. Je to miesto, kde si doma. Miesto, kde si milovaná. Sadni si alebo si ľahni, tak ako je ti pohodlné. Zavri oči a dovol si len byť. Začni vnímať svoj dých, bez snahy ho meniť. Nádych. Výdych. Tento čas je len pre tvoje srdce. Polož si dlaň na stred hrudníka. Vnímaj teplo svojej ruky. Zhlboka sa nadýchni do tejto oblasti a s výdychom uvoľni všetko napätie. Nádych, otváram svoje srdce. Výdych, nechávam odísť strach. Tvoje srdce je bezpečné miesto. Môže sa otvoriť tak, ako kvet na slnku. Predstav si, že v strede tvojho hrudníka sa objavuje čisté, milujúce svetlo. Svetlo v odtieni zelenej, možno s odleskami ružovej. Toto svetlo je láska. Láska, ktorá ťa vždy obklopuje. S každým nádychom sa svetlo zväčšuje. S každým výdychom sa rozlieva po celom tvojom tele. Vnímaj, ako zaplavuje tvoje ramená, tvoje ruky, tvoje brucho. Celé tvoje vnútro sa kúpe vo svetle. Ak prichádzajú emócie, dovolím byť. Tvoje srdce sa čistí. Tvoje srdce sa otvára. V mysli si môžeš opakovať: som láska. Som prijatie. Som otvorené srdce. Milujem sa. S každým slovom cítiš, ako sa uvoľňuješ hlbšie, ako tvoje srdce jemne pulzuje životom. Dýchaj doňho, počúvaj ho, miluj ho. Vnímaj svoj pomalý dých. Poďakuj svojmu telu, svojmu srdcu za odvahu cítiť. Môžeš sa jemne usmiať. A keď budeš pripravená, pomaly otvor oči. Si láska, si hodná lásky a táto láska žiari v tebe.